obrovské krče v bruchu. Som sa nevedela hýbať, musela iba ležať, skončila na pohotovosti. Pred pár mesiacmi mi prišlo tak zle od žalúdka, že som skoro skončila na pohotovosti. A teraz by som vám rada povedala, že ako som to vyriešila a čo mi pomohlo. V podstate ráno som vstala a ešte predtým, ako som si dala raňajky, som mala obrovské krče v bruchu. Také niečo sa mi predtým nestávalo. To isté pokračovalo aj cez obed, dala som si obed a po obede zrazu do pár minút som dostala také krče v bruchu, že som sa nevedela hýbať, strašne ma to bolelo a nevedela som čo s tým. To isté večer sa to ešte zosilnilo tak, že som musela iba ležať a v ktorejkoľvek polohe som mala takú pichlavú bolesť v oblasti brucha, že som nevedela, čo mám robiť. A už sme zvažovali, že ma manžel zoberie vlastne na pohotovosť, aby sa pozrelo, že čo sa stalo. V minulosti mi už na žalúdočné problémy pomohol produkt Gastro, tak som si povedala, že to vyskúšam. Bežne sa užívajú len 2 kapsule, ale tým, že tá bolesť bola strašne silná, tak som si dala 3 kapsule naraz. A po hodine dovtedy, čo som mala strašné krče, nič mi nezaberalo. Dala som si tento doplnok stravy za 10 minút. Všetká bolesť zmizla a bolo to vyriešené. Takže je to neuveriteľné, čo ten produkt dokáže. Odtedy sa mi to stalo ešte zo pár krát, že som napríklad zjedla nejakú buď zlú kombináciu, alebo som iba skombinovala jedlá, ktoré spolu nesedia a bolo mi od žalúdka ťažko. V momente, ako som ten doplnok dala, tak v podstate tá bolesť zmizla. Je to úplne ako neuveriteľné. Není to žiadny liek. Ja som zásadne proti liekom. Tento doplnok stravy nie je liek, obsahuje len prírodné vyťažky, to napríklad olíva alebo opuncia a rôzne ešte iné vitamíny. Je to na prírodnej báze a to, ako mi pomohol, bolo neuveriteľné. Že ak vás trápi, že niekedy máte nejakú nevysvetliteľnú bolesť žalúdka, alebo vás palí záha, alebo máte nejaké krče a podobne, vyskúšajte. Naozaj stojí to za to. Ja som sama bola prekvapená, že ako to silno pôsobí a ako to rýchlo začalo účinkovať.